Posudine. Ova ruka mu se mi spouští. Pravo má dole, furt má pravu dole. Uvidíme, kde je bojový začne. Prvou pozici u vás Vyrdoňa jsou Blaška Spáv. A tu bojovníci mám svojich fanúšikov, nech sa ozvú práve v týchto chvíľach. Na koľko to budú komentovať bojovníci, aby dokázali strhnúť súboj, svoj prospech. Po to super.
čtvrtého predzápasu dnešného večera. A chceme vidieť poriadny súboj, tak pozbudzujeme!
podobným výkazom sa